O chvíľu neskôr, kým bol inžinier vzadu, sa celé lietadlo náhle ponorilo do ticha. Všetky 4 motory zhasli. V Afrike klesáte na letisko, hovoríte s niekým na vysielačke na letisku, niekedy ten človek môže spať, alebo tam vôbec nemusí byť. My sme zatvorili lietadlo a tvárili sme sa, že sa v ňom chystáme spať. Asi po 10 až 20 minútach sa ozvalo ťuk, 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 klopanie na trub lietadla. A on len tak nasmeroval tú zbraň do vzduchu, nie kolmo, ale pod uhlom a stlačil spúšť. Pristúpil som k strážnikovi. Spýtal sa ma, či mi môže nejako pomôcť. Odpovedal som: no, áno, myslím, ale že mi asi nebudete veriť, ale som tu, aby som prednášal princovi Williamovi o letectve. Zdravím počúvačov nášho leteckého podcastu Pozri, ja už letím. Dneska to budeme mať také trochu špeciálne, lebo toto, čo ide, sme tu ešte nemali. Priatelia, toto tu naozaj ešte nebolo. My máme anglicky hovoriaceho hostia a nie hociakého Pali. Najprv poviem, že tí, čo neviete po anglicky, nemusíte mať žiadne obavy, bude to aj s prekladom alebo nejakým voiceoverom teda. A tí, ktorí si to chcete vypočuť v origináli, tak určite hodíme von aj anglickú verziu podcastu. Dubbing anglického hostia sme generovali pomocou AI a táto môže mať občas svoj vlastný názor na výslovnosť alebo na odbornú terminológiu, takže keby ste tam náhodou počul niečo zvláštne, tak to len AI si trošku uletela. Nech sa páči, uži si epizódu. A k hosťovi, čo by sme povedali, no. Lietal v Royal Air Force, lietal na lietadlách ako Visiten, Tristar, ďalej lietal na BizJetoch v Afrike, aktuálne pôsobí ako pilot Boeingu 737, čiže môžeme to aj na Supermana normálne dať, že je to pilot, je to palubný inžinier a potom je tu ešte taký prídavok stretol a nie len to, že stretol princa Williama, ale ešte sa s ním aj rozprával a v BizJete viezol speváka Akona. Dovolte mi privítať u nás v podcaste Robina. Robin, ahoj. Ahojte a ďakujem, že ste ma pozvali. Aká bola tvoja cesta od vojenského letectva k tomu civilnému? Strašne by ma to zaujímalo, tak skús nám niečo o tom povedať. Moja kariéra sa začala v britskej armáde, konkrétne v kráľovskom letectve. Neskôr som prešiel do civilného letectva. Začal som s veľkými lietadlami, potom prešiel na menšie a nakoniec sa opäť vrátil k tým väčším. Robin, aké boli tvoje prvé skúsenosti s vojenskými lietadlami a ako sa vlastne vyvíjala tvoja kariéra? Moje prvé vojenské lietadlo bolo upravenou verziou Hawker 125 určenou na vojenské využitie. Nemalo takmer žiadne sedadlá, iba 2 či 3 pre navigátorov, letových inžinierov a pilotov v rámci výcviku. Išlo teda výhradne o cvičné lietadlo. Odtiaľ som prešiel na VC-10, štvormotorové lietadlo s motormi umiestnenými v zadnej časti. Tento model bol pôvodne navrhnutý pre spoločnosť BOAC, britskú zámorskú leteckú spoločnosť a kráľovské letectvo ako transportné lietadlo na prepravu vojakov v rámci Transport Command. Neskôr som pokračoval na Tristar, kde som strávil kratší čas, než som odišiel z armády. Takže si pracoval ako palubný inžinier. Môže nám to trochu približiť, že aké to bolo? Lebo veľa ľudí si to podľa mňa nevie predstaviť. Aká bola úloha palubného inžiniera? Ako sa to menilo s príchodom nových technológií? Lebo vieme, že dnes už palubný inžinier v podstate je pozícia, ktorá nie je obsadzovaná alebo neexistuje. Presne tak. Palubný inžinier bol postupne nahradený technológiou. Najlepším príkladom je porovnanie kokpitu Boeingu 727 s úplne prvými lietadlami Boeing 737. 737 síce nebolo prvé lietadlo určené pre 2 pilotov. Tým bol pravdepodobne BAC-11, ale lietadlá, na ktorých som lietal ja, ešte vyžadovali palubného inžiniera, pretože ten bol zodpovedný za systémy. Dnes už máme panely, ktoré napríklad automaticky ovládajú výstupný ventil na reguláciu tlakovej kabíny pri stúpaní a klesaní. V minulosti však bol tento ventil manuálny, podobne ako plynový ventil. Pri stúpaní sa musel postupne uvoľňovať, aby si kabína udržala tlak zodpovedajúci nadmorskej výške približne 8000 stôp. Pri zostupe sa naopak vzduch musel vpúšťať späť. Ak by to nebolo riadené správne, bez bezpečnostných ventilov, by atmosférický tlak mohol teoreticky
automaticky rozdrviť trub lietadla. Ďalším príkladom sú elektrické systémy na lietadlách druhej generácie z 50. a 60. rokov. Generátory sa vtedy nedali zapnúť automaticky, najskôr bolo nutné vyrovnať fázy trojfázového prúdu. Aj to bola jedna z úloh palubného inžiniera. V podstate bol výlučne systémovým špecialistom. Moje prvé výcviky v kráľovskom letectve prebiehali v kombinovanom režime. Zahŕňali tréning pilota aj palubného inžiniera. Mal si na pripájanie generátorov špeciálne prístroje a ukazovatele, lebo si hovoril, že musel si to nejak sledovať. Ako presne tento proces fungoval a čo všetko si pri ňom vlastne musel sledovať v porovnaní s dnešným automatizovaným systémom? Presne tak. Vtedy bolo v kokpite oveľa viac prístrojov. Ak si niekedy pozriete palubný panel inžiniera na Concorde, uvidíte, že je takmer dvojnásobne väčší ako na iných lietadlách. Pri pripájaní generátorov bolo potrebné sledovať fázové metre, ktoré ukazovali, ako sa pohybujú elektróny v určitom čase. Generátor bolo možné pripojiť až vtedy, keď sa fázy zosúladili s už existujúcim systémom. Z kokpitu sa dala dokonca jemne doľaďovať rýchlosť generátora, čo bol veľmi zložitý proces. Samozrejme, všetky tieto prístroje pridávali na hmotnosti. V lietadlách druhej generácie boli ťažké systémy len na to, aby sa dal pripojiť generátor. Dnes je to úplne iné. Zapnutie generátora v moderných lietadlách je otázkou jedného prepínača. Systém ho nepripojí, pokiaľ elektronika nepotvrdí správnu fázu, napätie, vyváženie prúdu a rotáciu fázy. Celý proces sa stále deje, ale dnes už prebieha automaticky v elektronickom riadení. Spomínal si aj pretlakovanie lietadla. Chcem sa opýtať, prebiehalo to manuálne a mal to teda na starosti palubný inžinier. Ako presne, Robin, prebiehal tento proces, ako fungoval a aké boli hlavné úlohy palubného inžiniera pri pretlakovaní vlastne lietadla, čiže pri udržiavaní správneho tlaku v kabíne v závislosti na výške, v ktorej lietadlo letelo? Presne tak. Všetko sa ovládalo manuálne pomocou ventilov, ktoré riadil palubný inžinier. Samozrejme, boli tam aj bezpečnostné ventily, pretože lietadlo nemohlo byť rozdrvené vonkajším tlakom. Išlo však o jednoduché pružinové ventily, ktoré sa automaticky otvorili, keď tlakový rozdiel prekročil hranicu. A tým vyrovnali tlak v kabíne. Dnes berieme mnoho vecí ako samozrejmosť, no vtedy to boli manuálne úkony. Niektoré lietadlá Antonov dokonca vyžadovali dvoch palubných inžinierov, pretože riadenie a integrácia systémov bola taká náročná, že piloti by to sami nezvládli, najmä pri veľkých nákladných lietadlách. Dobre, rozumiem. A ako to bolo s bezpečnosťou? Čo by sa stalo v prípade, že niečo nefungovalo, prípadne sa pokazilo? A boli tam nejaké backupy, nejaké záložné systémy, alebo to všetko musel naozaj riešiť fyzicky palubný inžinier? Lietadlá majú stále záložné systémy, ale dnes ide najmä o varovné systémy. Dnes máme ICAS, no v minulosti nič také neexistovalo. Každý systém mal vlastný monitorovací okruh a varovanie sa zobrazilo ako svetelný indikátor na paneli palubného inžiniera. V niektorých prípadoch sa varovanie zobrazilo aj na hlavnom paneli v kokpite, aby ho mohli vidieť aj piloti. Ďalším systémom, ktorý dnes berieme ako samozrejmosť, je palivový systém. V druhej generácii prúdových lietadiel bol manuálny. Dokonca aj Concorde mal manuálne riadenie paliva a práve palubný inžinier musel pred prechodom do nadzvukovej rýchlosti palivo presne vyvážiť. Pri nadzvukových rýchlostiach dochádza k fenoménu nazývanému Mach tak, keď sa set tlaku na kríle posúva dozadu a nos lietadla má tendenciu klesať. V dnešných lietadlách môže byť tento efekt nebezpečný pri prekročení rýchlosti. Ak sa nos začne sklápať nadol, lietadlo ešte viac zrýchli, čím sa problém znásobí. Preto sa tejto oblasti letovej obálky vyhýbame. Concorde to musel riešiť aktívne. Pred prechodom do nadzvukovej rýchlosti prečerpávala palivo dozadu, aby udržal správny uhol nábehu. Keď sa lietadlo vracalo do podzvukového režimu, palivo sa opäť prečerpalo dopredu, aby sa stabilizovalo ťažisko konštrukcie. A práve toto bola jedna z kľúčových úloh palubného inžiniera na Concorde. Takže dneska máme v kokpite dvoch pilotov, vtedy to bolo dvaja piloti a jeden palubný inžinier.
Čo sa stane, ak by ten palubný inžinier nebol schopný pokračovať vo svojej práci z nejakého dôvodu, napríklad inkapacitácie, čiže ja neviem, odpadol tam, prišlo mu zle, alebo proste niečo sa udialo. Ako to fungovalo? Lebo piloti sú dva, jeden druhého zastúpi a keď palubný inžinier je mimo provoz, tak piloti vedia prevziať jeho úlohy? Ak by nastala takáto situácia, bola pokrytá výcvikom, pretože všetci traja členovia posádky boli vyškolení rovnakým spôsobom. Ak by došlo k neschopnosti pilota alebo palubného inžiniera, každý na palube vedel, čo má robiť. Nebolo to len o tom, že každý mal svoje pevne určené miesto. Všetci poznali úlohy ostatných. Napríklad na VC-10 mal palubný inžinier ovládací panel so kvadrantom plynových pák, ktoré mohli prebrať kontrolu nad ťahom motorov medzi dvoma pilotmi. To znamenalo, že ak napríklad pri priblížení pilot povedal 70% výkonu, palubný inžinier mu jednoducho nastavil 70%. Ak by sa však s palubným inžinierom niečo stalo, plynové páky boli stále plne ovládateľné aj medzi oboma pilotmi. Určite máš za sebou množstvo zaujímavých skúseností, ktoré si zažil počas svojej pomerne rozsiahlej kariéry. Vieš si robím spomenúť na nejaký nezabudnutelný príbeh, ktorý si zažil ako palubný inžinier? Moja vojenská kariéra, to bude asi trochu ťažšie rozoberať kvôli úlohe, ktorú som v nej zohrával. Mám však množstvo príbehov od kolegov palubných inžinierov, ktorí prešli do civilného letectva skôr ako ja. Treba si uvedomiť, že v tom čase bolo stále dosť lietadiel, ktoré potrebovali palubného inžiniera. Bavíme sa o širokotrupých lietadlách Boeing 747 vo verziách 200 a 300, TriStar DC-10, všetky vyžadovali palubného inžiniera a stále tu bol aj Boeing 727, ktorý sa používal v nákladnej doprave. V tom období západné prúdové lietadlá stále potrebovali palubného inžiniera. Mám naozaj skvelé príbehy od kolegov, ktorí sa z tejto pozície posunuli ďalej. No neviem sa dočkať, lebo ako sme počuli, tá zodpovednosť bola naozaj veľká, až som prekvapený. A teda aj tie príbehy musia byť naozaj zaujímavé. Skús sa aspoň o jeden alebo dva podeliť s našimi posluchačmi. Jeden z mojich kolegov prešiel z vojenského letectva do civilného a získal prácu na jumbo jete. Treba si uvedomiť, že palubný inžinier bol vždy ten, kto mal na starosti systémy. Ak sa z kabíny ozval nejaký problém, ak si členovia posádky všimli niečo nezvyčajné, práve palubný inžinier bol ten, kto sa išiel pozrieť. V tomto prípade bol môj kolega v Karibiku a leteli späť na Heathrow. Jeden z členov palubného personálu zahlásil, že vonku vidí niečo, čo nevyzerá v poriadku. Palubný inžinier to oznámil kapitánovi a išiel to skontrolovať. Aby lepšie videl, tak sa rozhodol otvoriť jedny z kabínových dverí. Lietadlo bolo stále na zemi. Buď sa pripravovalo na pojazd, alebo riešili nejaký technický problém. Lenže si neuvedomil, že poistná tyč bola stále zaistená. Ako otvoril dvere, záchranná šmiklavka sa okamžite nafúkla a vysunula. A tu sa začal reťazový efekt. Kvôli tejto chybe nemohlo lietadlo odletieť, pretože jedna z núdzových šmiklaviek bola mimo prevádzky. Museli sa vrátiť k stoisku, vyložiť časť cestujúcich a až potom mohli odletieť na Heathrow. Tí, ktorí nemohli odletieť, dostali od Aerolinky hotel a let im bol presunutý na ďalší deň alebo iný dostupný spoj. Takáto malá nepozornosť spustila celý reťazec následkov. No niečo o neúmyselne spustených alebo rozvinutých slajdoch už sme sa párkrát dopočuli. Toto určite patrí tiež k tým takým príbehom, ktoré sú vtipné, ale finančne určite moc vtipné nie sú. Ale ešte tu v poznámkach, ktoré si nám poslal pred nahrávaním, čítam, že si spomínal palivo chvostovej nádrži v spojení s lietadlom, ktoré si doslova sadlo na zadok. Môže nám aj túto storku rozpovedať? A my už asi tušíme, že o čom to bude, lebo Miro to ma už tiež niečo také naznačoval s podobným typom lietadla, aj keď teda sovietskej výroby. Áno, to je naozaj dobrá storka, Pali. Na niektorých lietadlách, ktoré majú motory umiestnené vzadu, sa prirodzene vytvára ťažisko v zadnej časti, aj keď pred krídlom predĺžia trub lietadla. Veľká časť hmotnosti lietadla je teda vzadu a aby sa v minulosti predĺžil dolet, uzavreli stabilizátor a využívali ho ako nádrž na palivo. Takže mali ďalšiu nádrž v chvoste. A teraz si predstavte, aký veľký je to odstup od ťažiska. Takže aj malé množstvo paliva malo veľký vplyv. V tomto
konkrétnom prípade sa to stalo v údržbovej hale. Máme teda 4 motory vzadu a palivo v nádržiach. A toto lietadlo malo stále palivo v stabilizátore. Údržbári sa rozhodli, že musia vyčerpať palivo z lietadla, dať ho do hangáru a vykonať údržbu. Palivo síce vyčerpali, ale vyčerpali iba hlavné nádrže a nechali palivo v stabilizátore. Všetko bolo v poriadku, pokiaľ bol niekto v kokpite a kontroloval systémy. Ale keď sa ten človek dostal z lietadla a vystúpil po schodoch, lietadlo sa začalo nakláňať na chvost. O pár minút neskôr bolo celé lietadlo na chvoste. A už neexistoval spôsob, ako sa dostať dnu, kým neprivolali žeriav. Lietadlo sa totiž dvihlo preč od schodov. Tak to bolo v prípade, ktorý sa stal na lietadle jedného z mojich kolegov, ktoré išlo na údržbu. A myslím si, že to lietadlo už nikdy neletelo. Bolo považované za poškodené, pravdepodobne malo prasknutý zadný predel alebo niečo podobné a to bol koniec toho lietadla. Bolo rozobraté na náhradné diely, bolo to ako v polohe pri štarte, ale s veľmi vysokým náklonom trupu. A je tu ešte jedna zaujímavá príhoda spojená s palivom vo vertikálnom stabilizátore. Táto udalosť sa stala ešte v časoch, keď toto konkrétne lietadlo bolo v bežnej prevádzke u leteckých spoločností. Palivo v chvostovej nádrži sa spravidla využívalo ako prvé, pretože malo významný vplyv na polohu ťažiska lietadla. Ak by sa vyskytol problém s čerpadlami a palivo z tejto nádrže by sa nedalo odčerpať, bolo nutné pristáť. S klesajúcou hladinou paliva v hlavných nádržiach sa totiž menilo ťažisko natoľko, že by sa dostalo mimo povolené limity. A to platí dodnes aj pri lietadlách ako Boeing 747. Ak sa palivo z nádrží v zadnej časti nedá odčerpať, lietadlo musí pristáť. Aj keď ide len o 10 tón, kvôli polohe, tak vzadu má to palivo obrovský vplyv. V tomto konkrétnom prípade bolo lietadlo v stúpaní krátko po vzlete. Letový inžinier sledoval palivový systém a práve kontroloval tok paliva z chvostovej nádrže. V tom zazvonil interkom. Palubný personál hlásil problém s pieckami v kuchynke. Nešlo ich zapnúť. Každá piecka má vlastný elektrický okruh s ističmi, ktoré sa môžu v prípade poruchy vypnúť. Tentoraz sa však istič nedal resetovať. Letový inžinier sa teda rozhodol ísť dozadu a manuálne ho nahodiť, aby palubný personál mohol pokračovať v práci. Nechtiac však opustil svoju stanicu v momente, keď všetky 4 motory bežali výlučne na palivo z chvostovej nádrže a staršie motory s malým pomerom obtoku spotrebovávali palivo o mnoho rýchlejšie ako tie dnešné. O chvíľu neskôr, kým bol inžinier vzadu, sa celé lietadlo náhle ponorilo do ticha. Všetky 4 motory zhasli. Môžete si predstaviť, ako sa tvárili piloti v kokpite v tej chvíli. Letový inžinier sa okamžite vrátil na svoje miesto a zahájil úkony na opätovné spustenie motorov. Museli udržať správnu výšku a rýchlosť, aby využili samovolné roztáčanie motorov náporom prúdenia vzduchu na ich opätovné naštartovanie. Napokon sa im podarilo postupne všetky 4 motory znovu spustiť a let pokračoval ďalej. Ale tých nasledujúcich 5 až 10 minút v kokpite bolo určite nezabudnutelných. No tak ja som osobne rád, že som toto nezažil. Mne stačí len jeden vysadený motor na malom športovom lietadle a nie to všetky motory na jumbe. Každopádne chlapcom v kokpite asi veľmi do rečí nebolo v tej chvíli. Možno sa o tom rozprávali a smiali potom. No každopádne uzavrime túto kapitolu, lebo čas je neúprosný a poďme od palubného inžiniera k tomu, keď si lietal ako pilot. Ďalej ma zaujíma, ako si sa z v podstate veľkého lietadla, ako je VC-10, dostal do bizjetu a dokonca si tie bizjety nelietal v Európe, ale lietal si ich v Afrike. Spomínal si nám to pred rozhovorom v okruhoch, ktoré sme si prešli. No a ako ja predpokladám, že to musel byť veľký šok a teda poriadna jazda lietať Afriku oproti Európe. Tak skús nám niečo povedať k tomu. Jasné, žiadny problém. Môj prechod do civilného letectva prišiel na začiatku 2000 rokov, keď som opustil armádu a rozhodol sa, že ak chcem pokračovať v letectve, budem musieť spraviť všetky skúšky, ktoré robia civilní piloti. Počas toho obdobia som si našiel prácu na miestnom letisku na Zemi ako člen tímu pre vytláčanie lietadiel, obsluha schodov a obsluhovanie lietadiel, keď prichádzali. V istom zmysle som mal šťastie, pretože miestne letisko sa rozšírilo
rozširovalo. Prišla nová spoločnosť menom Jet2, ktorá kúpila jeden Boeing 737 zo starého letiska v Austrálii, ktoré bolo dlhodobo v majetku Ansetu, austrálskej leteckej spoločnosti, ktorá práve zbankrotovala. Ale bol som tam a robil skúšky a keď som ich dokončil, rozhliadol som sa a zistil som, že odvetvie sa ešte neozdravilo po útokoch v Amerike na Svetové obchodné centrum. Letecký priemysel sa len veľmi pomaly zotavoval. Mnoho pilotov bolo nezamestnaných a hľadalo prácu. A stalo sa, že som sa dostal do oblasti letectva, o ktorej som predtým nikdy neuvažoval. A to bolo v oblasti súkromných jetov. Prvá spoločnosť, pre ktorú som pracoval v súvislosti so súkromnými lietadlami, bola v Spojenom kráľovstve. Je to veľmi flexibilný sektor. Spoločnosti majú lietadlo, ale potom si uvedomia, že je to tak drahé, že si to nemôžu dovoliť. Takže lietadlo predajú a tak ďalej. Mojím prvým zamestnaním v tomto sektore bola práca vo Veľkej Británii, ale druhé zamestnanie, ktoré som dostal, bolo na rovnakom lietadle, konkrétne Hawker Siddeley 125, čo bola civilná verzia, alebo by som mal povedať, že armáda mala verziu s názvom Domini. Toto lietadlo som už predtým letel, ale ako roky plynuli, často sa aktualizovalo a modernizovalo. Bola to luxusná verzia tohto lietadla a nakoniec som začal pracovať pre jednu spoločnosť v Afrike a mali sme zmluvu s vládou Čadu. A mal si už typový výcvik na tento typ lietadla z armády? Na začiatku áno, ale samozrejme nemôžeš to jednoducho preniesť. OK, takže som musel absolvovať typový výcvik znova, ale nebol to problém. Druhá práca, ktorú som dostal, bola v Afrike. Mali sme zmluvu s vládou Čadu a ja som bol na báze v N'Djamene. Lietali sme pre prezidentskú rodinu, pre vládnych ministrov a tiež pre kmeňových náčelníkov a toto všetko sme robili po celej oblasti Afriky. V skutočnosti sme sa mohli dostať až do Káhiry na Hawker 125, ale väčšina našich letov bola v oblasti Čadu, Nigérie, Nigeru, Stredoafrickej republiky a tej centrálnej oblasti Afriky. No, keď mám pravdu povedať, tak tie podmienky, keď je len dráha proste uprostred ničoho, len asfalt alebo betón, tak to si neviem úplne predstaviť. Takže, ako som už spomínal, ten rozdiel oproti Európe a dajme tomu Severnej Amerike musel byť naozaj obrovský, musel to byť úplne iné. Bolo to naozaj tak veľmi odlišné? Dobrá otázka. Veľmi odlišné od ostatného sveta. Afrika sa nevyvíja rovnakou rýchlosťou, ale zároveň je Afrika obrovský kontinent a ľudia sa stále musia niekam dostať, takže využívanie letectva je často jediný spôsob, ako to spraviť. Niektoré krajiny majú obdobia dažďov, kedy sú cesty neprejazdné a predsa môžete lietať, pretože postavili letiskovú dráhu a veľmi často je to len tá dráha a nič viac. Pamätám si, ako sme leteli do jednej oblasti, myslím, že to bolo v Kamerune a pristali sme na letisku, vyrolovali sme z dráhy a to bolo všetko. Nebolo tam nič. Až kam sa dalo dohliadnúť, mohli sme byť aj na mesiaci. Jednoducho tam nebolo nič. Museli sme čakať na príchod niekoho z kmeňových náčelníkov, ministra alebo nejakého VIP a potom ich odviesť späť do N'Djameny. Ale ďalší problém s africkým letectvom nie je len technológia, pretože ľudia sa môžu vyškoliť, aby používali technológie, ale veľmi často nie sú ani tie základné veci na mieste, napríklad nečakajte radarové pokrytie. Nebude tam žiadne radarové pokrytie. Veľmi často nájdete, ak sa prejdete po niektorých väčších letiskách za kulisami, že tam je radarová technika, ktorá je pripravená na inštaláciu, ale ešte nebola nainštalovaná, pritom to bol dar. Veľmi často ide o dar. OK, ale toto si neviem úplne predstaviť, ako to fungovalo. Čiže ak tomu správne rozumiem, nebolo tam žiadne vybavenie, nebolo tam žiadne radarové pokrytie a riadiaci ťa teda nevidel, hlavne keď sa bavíme o sektoroch. Takže skús nám povedať, to si akože cez vysielačku oznámil, že halo, tu som. Samozrejme, použil si svoj volací znak, uviedol si výšku, no ale on proste, ak tam nemal radarové vybavenie, tak ťa nevidel. Takže on sa musel spoľahnúť len na tvoje informácie. Ako toto celé fungovalo pri lietaní v Afrike? Takže ak letíte po vzdušnej ceste, teda ste v tzv. Cruise a ste na vzdušnej trase, dáte správu o svojej polohe na pridelenú frekvenciu, myslím, že to je 126 čiara 9. Dáte správu o svojej polohe a čase, kedy budete na ďalšom bode trasy. A všetci v tej oblasti to počujú. A dúfajme, že sa nestretnete na rovnakom mieste, v rovnakom čase a v tej istej výške. To, čo nasleduje, je prvok, ktorý je teraz bežný vo väčšine
Európy, Ameriky a podobne. Budete hovoriť s tzv. Sektorovým dispečerom, ktorý má na starosti určitý vzdušný priestor. Hovoríte s ním alebo s ňou, vedia, kde sa nachádzate, vedia, v akej výške letíte a vedia, akú machovú rýchlosť máte. A keď sa dostanete na koniec ich sektora, preladia vás na ďalší. A to je zmena frekvencie. Týmto spôsobom komunikujeme po celú dobu počas preletu Európou a Severnou Amerikou. V Afrike nemajú sektorových dispečerov. Dáte správu o svojej polohe, ale keď klesáte na letisko, hovoríte s niekým na vysielačke na letisku a to môže byť celkom zaujímavé, pretože niekedy ten človek môže spať, alebo tam vôbec nemusí byť. Toto je kombinácia rýchlej jazdy s prúdovým lietadlom, ale aj závislosti na vašich zručnostiach pri lietaní s Cessnou alebo Piperom na neriadenom letisku. Takže je to zmes oboch. Keď vysielate na frekvencii, je to vysielanie na slepo, je to frekvencia, ktorá je uvedená vo všetkých dokumentoch a na mapách toho letiska. A ak vám niekto odpovie, je to skvelé. Ak nie, máte iné možnosti. Jednou z možností je aktivovať mikrofón na správnej frekvencii, zapískať alebo ťukať na mikrofón a ak je ten človek na stanici a spí, dúfajme, že sa zobudí. Ak to nefunguje, píšťalka je naozaj dobrá vec, ak ju máte. Aktivujete mikrofón, zapískate doň a opäť dúfajme, že sa zobudí. Keď ho prebudíte, môžete mu povedať, čo máte v úmysle, požiadať ho o počasie. Ani to však niekedy nemusí byť presné. Musíte sa spoliehať na prístroje vo vašom lietadle a dúfať, že dotyčný bude schopný pozrieť sa z okna, kde sa nachádza a dať vám povolenie na pristátie. Ale vždy musíte byť pripravení na prelet, ak pristátie nebude možné. A to je všetko. A potom nezmeníte frekvenciu. Keď s ním komunikujete, povie vám, ako sa roluje a na ktorú stojánku máte ísť. Je to ako holka pro všechno. Je to veľmi zaostalé. A to isté platí aj pri vašom odlete. Nebudete mať povolenie, pretože pravdepodobne neexistuje štandardný odlet podľa prístrojov. Jednoducho odštartujete a viac ako kdekoľvek inde sa spoliehate na TCAS. A to je spôsob, akým lietate. Je to veľmi náročné, veľmi odlišné. Je tu aj piaty zmysel, ktorý musíte mať o tom, čo sa deje okolo vás. Je to zaujímavá kombinácia. Máme pre vás všetkých dôležitú novinku. Ako sme už naznačili, blíži sa naša súťaž Letecký jackpot s cenami v hodnote takmer 600 eur. Čo získa víťaz? Získa 20-minútový akrobatický let so mnou, Flying doktorom Michalom, hodinu na simulátore Boeingu 737 s Palim a zážitkový let nad Bratislavou s našim zvukárom Ferim, ktorý je ešte aj letecký inštruktor. A plus k tomu ako absolútny bonus naše podcastové tričko. Dnes vám už k tomu prezradíme aj viac. Tentokrát vieme povedať dopredu, že nebude žiadna súťažná otázka. Bude súťažná úloha, ktorú zvládne naozaj každý, kto má profil na sociálnych sieťach, mobil schopný nahrávať video. Takže úplne inými slovami a jednoducho v dnešnej dobe môže vyhrať absolútne každý. Sledujte nás preto na Instagrame, Pozri a už letím, podtržník podcast a na Facebooku Letecký podcast, _Pozri a už letím. A nezabudnite ani na náš web www.leteckypodcast.sk. Čo v prípade, ak tam ten chlapík nebol, alebo ak sa ti ho nepodarilo zobudiť a ty potrebuješ pristať? Čo si robil vtedy? Aké boli možnosti? A potom ma zaujímalo ďalej, že čo po pristáti, lebo za normálnych okolností potrebuješ nejaký ten pozemný personál na obsluhu lietadla. Tu máš len pás asfaltu, nikde nič a chlapík, ktorý ak máš šťastie, tak je tam, a ak máš ešte väčšie šťastie, tak nespí. To akože... Odpoviem na tvoju prvú otázku. Ak nezískaš povolenie, môžeš vykonať nízky prelet nad letiskom. To je jedna z možností. Ak je dráha voľná, spravíš okruh a pristaneš. Ak stále nemáš nikoho na rádiu a všetko vyzerá v poriadku pred tebou a viditeľnosť je dobrá, pristaneš. Potom, keď sa dostaneš na plochu, riadiš sa podľa mapy. Približne si určíš miesto, kde máš zaparkovať a zaparkuješ. Pri týchto typoch lietadiel naozaj nepotrebuješ nič iné ako palivo. Takže nepotrebuješ schody alebo niečo podobné. Tieto VIP lietadlá majú vlastné schody a podobné veci. Skutočný dopyt na Zemi je oveľa menší ako pri komerčných lietadlách. Ak nie je žiadne elektrické pripojenie, jednoducho necháš bežať APU. To je úplne v poriadku. A keď sú všetci vonku, ak tam ostávaš, jednoducho zavrieš lietadlo. A zvláštnosť, ktorú nenájdeš na Boeingu ani na Airbusse, je tá, že tieto súkromné jety môžeš zamknúť ako auto, kým Boeing a Airbus sa nezamykajú. Vždy je tam niekto, buď údržba alebo pozemný personál a tak ďalej.
Ja si stále predstavujem, že tam je len ten pás betónu, asfaltu a nejaká plocha, veľmi pravdepodobne teda asi žiadna budova, to by sme asi veľa chceli. Plod alebo niečo, to už vôbec ne, si myslím. Ako je to s bezpečnosťou samotného letu a s bezpečnosťou na letisku, teda security? Tu sme ináč zase pri tej angličtine safety and security. V slovenčine máme, bezpečnosť a ostraha. Ostraha letiska sú tí, ktorí ho strážia. Bezpečnosť a bezpečnosť. No, bezpečnosť a bezpečnosť, no. Čiže kontrola ľudí, ktorí idú k lietadlu a podobne. Ako sa to tam rieši? OK, odpoviem na túto otázku dvoma spôsobmi. Najprv sa pozrieme na bezpečnosť a potom na ostrahu. Ak sa vrátim k jednej veci, v západnom svete považujeme pristátia za niečo samozrejmé. Používame systém ILS, prístrojový navádzací systém, ktorý umožňuje lietadlu prakticky letieť po rádiovom signále, až kým nepríde nad prah pristávacej dráhy. Ale späť k tomu, čo som hovoril, že niekedy máte niekoho, kto vám dá povolenie pristáť a niekedy nie. Keď som lietal z N'Djamena, nášho letiska na záložné letisko, ak sme sa nemohli vrátiť do N'Djamena, museli sme sa vysporiadať s rôznymi problémami, napríklad s piesočnými búrkami, ktoré výrazne znižujú viditeľnosť. Naším záložným letiskom bolo miesto nazývané Maiduguri na severovýchode Nigérie a pravdepodobne ste o ňom počuli za posledných 10 rokov, pretože existuje militantná skupina Boko Haram, ktorá uniesla mnoho školáčok a zmizla aj s nimi. Toto letisko bolo naša alternatíva. Niekoľkokrát sme tam museli ísť, ale vždy sme boli povolení riadením letovej prevádzky v Maiduguri na ILS a mali sme povolenie na zostup pomocou ILS. A za každým, keď sme naladili ILS, nič tam nebolo. A prvýkrát, keď sa to stalo, priblížite sa a pozeráte sa po signále, ale nič tam nie je. Nič tam nie je, ale letisko vidíte. Takže pristávate vizuálne. Keď sa to stalo po druhýkrát a bolo vám udelené povolenie na ILS a nefungovalo to, začnete klásť otázky. A v tomto prípade som išiel na väžu a povedal som, že udelili ste mi povolenie na ILS. Áno, odpovedali. Povedal som, že to je druhýkrát, čo sme tu a nemali sme žiadny signál nič na našich prístrojoch, čo by naznačovalo, že máme naladené ILS. Odpovedali áno. Po chvíli, keď som sa trochu viac vypytoval, zistil som, že káble, ktoré dodávajú napájanie anténam ILS systému, boli ukradnuté pre vysokú hodnotu medy. Ale toto je Afrika, jej vždy hovoríme lietadlu na priblížení, že ILS, vždy sa to hovorí. Chlapci vo veži naďalej používali túto frázu. Takže bez ohľadu na to, či zariadenie fungovalo, alebo či tam bolo, mali to povedať v tom konkrétnom okamihu. Takže naďalej povolovali dopravu na ILS, ktorý nefungoval. To je ďalší bezpečnostný aspekt. Je to ďaleko od toho, čo sme zvyknutí na západe. Ale pokiaľ ide o ostrahu letiska, niektoré z týchto letísk, ako som už spomenul, sú pásom asfaltu alebo skôr betónu uprostred ničoho. To znamená, že tam môžete pásť svoje ovce, ak chcete. Ak máte stádo oviec, môžu prejsť cez dráhu, pretože to je práve najkratšia cesta. Pamätám si, že som bol v Nigérii na jednom letisku. Práve sme pristáli a začali rolovať späť po dráhe. Samozrejme, že rolujete pomalšou rýchlosťou a vtedy vidíte veci detailnejšie. A videl som kúsky oblečenia medzi pristávacou a rolovacou dráhou. A potom som si uvedomil, že to boli zohnutí ľudia. A potom som si uvedomil, že sa starali o plodiny. Takže medzi rolovacou dráhou a pristávacou dráhou boli nasadené plodiny. Na rozdiel od toho, čo zvyčajne mávame ako trávnatú plochu. A to nebolo všetko. Keď sme sa vracali a rolovali na tomto konkrétnom letisku, ľudia prechádzali po pristávacej dráhe, ako keby to bol verejný chodník, bez toho, aby si uvedomovali, že sme tam. Na tom im naozaj nezáležalo. Robili to stále. Proste prešli po pristávacej dráhe. To je ďalší bezpečnostný aspekt. Ale samozrejme, je tu aj aspekt ochrany letiska. A to je, že tieto letiská nemajú oplotenie. Ochranu pri prístupe k lietadlu z okolitého územia. Nie sú žiadne bariéry, ktoré by zabránili ľuďom dostať sa k lietadlu. A práve to vedie k situáciám, keď sa ľudia ukrývajú v lietadlách. Skryjú sa a dostanú sa do iných krajín len tým, že sa skryjú v trupe. A tu sa vynárajú aj otázky ohľadom bezpečnosti, čo by mohlo byť umiestnené na alebo v lietadle. Kam to lietadlo letí. Z týchto letísk sa zvyčajne lieta vnútroštátne v rámci krajiny alebo možno do susednej krajiny. Ale v Afrike
Afrike môžu vzniknúť vojny a konflikty zo dňa na deň. Jeden príklad je, že sme leteli do Niamey, hlavného mesta Nigeru, a keď nás vyzdvihli na letisku, išli sme do hotela. Na cestách nebola žiadna premávka, iba náš taxík. Bol to veľký dvojpruhový cestný ťah do mesta. Nič okolo. A tak som sa spýtal šoféra mojou najlepšou francúzštinou, že je tu naozaj kľud. Čo sa deje? To je v poriadku. Včera bol prevrat. Všade je armáda. Zvrhli vládu a prevzali kontrolu. A takéto veci sa môžu stať zo dňa na deň v Afrike. Dobre, toto sú pre mňa a myslím si, že pre nás úplne šialené a nepredstaviteľné veci, veď aj u nás malé športové letiska sú vždy nejako ohradené, oplotené. Proste ty hovoríš, že v tej Afrike nič není a že si tam akože tak pestujú plodiny, veď ako dobre to chápem. No ale tipujem, že kde sú dospelí, tam sú deti. A to, ako si mám predstaviť, takže tam pobehujú ešte aj nejaké deti, lebo vieme, ako je to s deťmi. Hej, deti sa chcú hrať a proste pre nich nebezpečenstvo je úplne relatívny pojem. Takže máš nejaké zážitky s deťmi? Nerobili tam nejaké problémy, nejakú neplechu? Áno, toto je skutočne zaujímavé. Bolo to isté letisko, kde rastli plodiny a jedlo medzi rolovacou a pristávacou dráhou. A na ďalší deň sme odlietali z VIP pasažiermi na palube. A museli sme sa vrátiť po pristávacej dráhe, aby sme mohli odletieť. Keď som sa pozeral priamo pred seba cez okná na kokpite, uvidel som plot. A za týmto plotom boli deti. Všetky tieto malé tváre, ktoré na nás pozerali. Ahoj, pomyslel som si. Ale bolo to trošku divné. Toto sa obyčajne nestáva v Spojenom kráľovstve alebo v Európe a podobných miestach. Tam môžete vidieť nadšencov, ktorí sú tam, ale toto bolo niečo úplne iné. Každopádne sme sa dostali za iné lietadlo. Lietadlo pred nami prešlo na vzletovú dráhu, pripravené na odlet, a zrazu som zbadal, čo robili tie deti. Čakali na jet blast, prúd vzduchu z motorov, a držali sa za plot prstami, keď ich tento jet blast strhol z nôh. Vznášali sa vo vzduchu a držali sa tohto plotu, a bolo ich tam asi 10 alebo 15. Takže sme presne vedeli, čo sa stane, keď budeme štartovať. Teraz mali sme trochu srandy v kokpite, či by sme mali použiť plný výkon pri vzlete, ale nepamätám si, čo sme naozaj urobili v tej chvíli. Ale bolo zaujímavé, že tam boli iba kvôli jet blastu. Áno, viali tam ako vlajky. Proste čakali na ďalšie lietadlo. Bolo to zábavné, na jednej strane celkom vtipné. Ale ako vieme, môže to byť nebezpečné. Myslím, že pred pár rokmi jedna žena zahynula v Saint Martin, kde čakali na jet blast lietadla. Ale v Afrike život nemá veľkú hodnotu. Naozaj nie. Je to úplne iný pohľad ako v Európe. No, neviem úplne, čo mám na toto povedať, ale napadá mi ešte, že my vlastne moc nepoznáme úplne nejaké tie známe osobnosti afrických politikov a náčelníkov, tak skúsme trochu ináč, že viezol si aj niekoho, kto je všeobecne známy ako pre nás v Európe? Nechcel som povedať, že v civilizovanom svete, ale pre nás v Európe? Tí ľudia, ktorých sme prepravovali, boli dosť vysoko postavení v štátnej správe. Tak napríklad rodina Deby, prezident Čadu, bol Idris Deby Itno a jeho syn a rodina často cestovali na našich lietadlách v rámci krajiny. Ale jedného dňa, keď som bol v hoteli a práve večeral, zazvonil telefón. Môžete prísť na letisko, môžete tam byť do 15 minút? Áno. OK, žiadny problém, 15 minút. Rýchlo som dojedol večeru, išiel do izby, prezliekol sa, zavolali mi taxi, aby som sa dostal na letisko. Ale čo vlastne idem robiť? Nikto nič nepovedal. Nakoniec prišiel pán so všetkými papiermi a povedal, že mám počkať. Ideme do Kinshasy. OK, objednali sme palivo, pripravili všetko potrebné. Na business jetoch piloti vykonávajú aj manažérskú rolu, spravujú všetko, takže nielen, že objednávate palivo, ale musíte objednať aj catering, dať na nápoje, aby sa nápoje udržali studené, tieto všetky extra veci, ktoré normálne nerobíte na komerčných letoch s aerolíniami. A tak sme dostali palivo a všetko a čakali sme. Bolo nám povedané, že prichádza VIP osoba. To je všetko, čo sme vedeli. A nakoniec sa tento gentleman objavil pri schodoch. Vítal som ho na palube, pretože niekedy máte len jednu letušku, inokedy nie, takže musíte prevziať aj túto úlohu. S kolegom sme sa striedali, tentokrát som bol ja na rade. Tak tento pán nastúpil a podal
podal mi ruku, predstavil sa ako Akon. A ja som samozrejme odpovedal po britsky. Dobrý večer, pán Akon, sadnite si, ste oboznámení s touto situáciou. A tak sme odleteli z N'Djameny do Kinshasy, pristali sme v Kinshase, podávali nápoje a jedlá, ktoré sme mali pripravené. A počas cesty sme sa začali rozprávať. Povedal mi, že čo robí. Nikdy predtým som o ňom nepočul. Mohol to byť ktokoľvek pre mňa, ale nakoniec som sa dozvedel neskôr, že bol slávnym spevákom. Takže možno nebolo najlepšie nazývať ho pánom Akonom, ale potreboval sa dostať do Kinshasy, pretože mal byť porodcom v jednej z tých talentových show. Letel z Ameriky, potom do Európy, myslím, že pristal v Paríži a ďalší let z Paríža do Afriky bol N'Djamena. Takže ho poslali na tento let do N'Djamena, ale odtiaľ do Kinshasy už nič neletelo a tak sme spravili nemožné a odleteli sme ho. A to bolo vlastne všetko. Bolo to také jednoduché. Ale až neskôr, keď som sa vrátil do UK na dovolenku, rozprával som sa s jedným susedom, ktorý mal dcéru a spomenul som tohto pána. A ona sa úplne rozžiarila. Ty si viezol Akona? Aký bol? A ja si vlastne neviem presne spomenúť, ale to bol ten VIP, o ktorom som nič nevedel, ale bol to proste fajn chlap. No, pravdepodobne si bol jeden z mála, ktorí ho titulovali Hey, Mr. Akon, ale OK. A mňa napadá a behá mi na pozadí v hlave, že Afrika, keď som tam bol minulý rok vo februári, to sú hlavne zbrane. Tam ako je fakt úplne normálne, že typci tam behajú po uliciach a na chrbte majú AK-47, takže máš s týmto nejakú, neviem, či to môžem nazvať zaujímavú príhodu. Prevážali si vaši pasažieri aj zbrane? Ako ste to riešili, keď ti prišiel niekto ozbrojený k jetu a... Vo väčšine prípadov v Afrike je to veľmi zvláštny politický systém. Vždy som hovoril, že demokracia funguje iba raz v týchto krajinách. Keď je človek vo funkcii, nikdy sa jej nechce vzdať. A zvyčajne ten, kto získava moc, pretože má najviac zbraní a munície. A to znamená, že buď iné kmeňové skupiny alebo iné politické presvedčenie sa vždy pokúšajú ho zosadiť. Takže sa stávajú terčom. A veľmi často, ako som už povedal, nastane vojenský puč, alebo rôzne frakcie preberú moc a ako som už spomenul, môže to byť doslova cez noc. Toto sa skutočne stáva, každý VIP to berie s bezpečnosťou veľmi vážne. Ak je to minister alebo niekto podobný, často má so sebou bodyguarda. A ten bodyguard je ozbrojený reálnymi zbraňami s muníciou. Problém, ktorý s tým máte, je, že v minulosti boli ľudia skutočne zavraždení svojím bodyguardom. Pretože to nebolo len o politických, ale aj o kmeňových väzbách. Takže čo sa stane, je, že vláda pre svoju vlastnú bezpečnosť a dlhodobú stabilitu bude smerovať k tomu, že bude patriť k jednému kmeňu. V niektorých prípadoch tam budú členovia iných kmeňov a môže sa stať, že bodyguard, keďže je z armády, môže pochádzať z akéhokoľvek kmeňa a môže byť bodyguardom. A mali sme situáciu, kde sme prevážali niekoho z vlády so svojím bodyguardom a museli sme oddeliť muníciu od zbrane. A to znamená, že počas letu vo výške 42 000 stôp v lietadle. Keď ste pozerali z okna, ste mali nielen prístroje, ale aj pištoľ vedľa seba. Alebo zásobník s nábojmi, čo je niečo, čo by ste nikdy nevideli v komerčnom lietadle. Taká je pravda. Ale pri jednej príležitosti k nám prišiel VIP s bodyguardom v plnej vojenskej výbave, ktorý nemal pri sebe pištoľ. Mal to, čo vyzeralo ako AK-47, čo je úplne nevhodná zbraň do lietadla. A tak som mu povedal mojou najlepšou francúzštinou, že mi musí odovzdať zbraň. A tento vojak to nechcel urobiť. A môžete to aj pochopiť, pretože jeho úloha bola chrániť VIP, ale povedal som, že budem musieť vziať minimálne zásobník. Tak mi ho veľmi neochotne dal. Pamätám si, že to bolo na letisku na stojánke a povedal som, že musím pozrieť do komory, či tam nie je náboj. On povedal, že tam nie je náboj, ale ja som povedal, že to musím vidieť. A v tom momente zdvihol AK-47 do vzduchu a stlačil spúšť. Našťastie v tom prípade nebol náboj v komore, ale boli sme na letisku, kde lietali lietadlá a on len tak nasmeroval tú zbraň do vzduchu, nie kolmo, ale pod uhlom a stlačil spúšť. Takže sa často stretávate s ľuďmi, ktorí si neuvedomujú, kde sú a aké následky môžu mať ich činy. Takže opäť viete, že spravujete nielen lietadlo, catering, ale niekedy aj ľudí a ich ľudí. Je to celkom zložité, ako si určite viete predstaviť,
Dobre, čiže manažuješ ľudí, istých ľudí. OK, to je super. Ešte jedna taká vec. Ja lietam aj ako lekár leteckej záchranky. Naša spoločnosť má aj BizJet na prevoz pacientov, čiže nelietame len vrtuľníkom, ale vieme urobiť aj medic verziu a lietame lietadlom. Stávalo sa niekedy aj to? Robili ste niekedy medevac transporty? Alebo teda air ambulance, čiže prevozy chorých alebo zranených? Áno, Hawker Siddeley 125 je naozaj veľmi robustný a ťažký bizjet, ale je veľmi schopný, má absolútne dokonalé sedadlá a stoly a všetko, čo tam je, pre VIP pasažierov. Samotné sedadlá sú takmer ako origami, skladačka, pretože ich môžete premeniť na rovné lôžko, takže na ne môžete umiestniť aj nosidlá. V tomto konkrétnom prípade to bolo opäť dosť neskoro večer, práve sme sa chystali ísť spať. Treba si uvedomiť, že pri business jetoch môžete byť prakticky 24/7 v pohotovosti, práve sa chystáte do postele a zazvoní telefón, môžete sa dostaviť na letisko? Áno, žiadny problém. Povedal som. Mali sme vykonať lekárskú evakuáciu, dostavili sme sa k lietadlu a začali sme upravovať sedadlá, aby sme vytvorili rovné lôžko. Pacientom bol muž, ktorý neskoro popoludní pracoval na stavbe v N'Djamene a spadol. Ale namiesto toho, aby jednoducho dopadol na zem, ho ešte zrazil aj náklaďak. Takže ho ten kamión zasiahol plnou silou. Bol vo veľmi, veľmi zlom stave, ale musel byť nejakým spôsobom napojený na vládnu stranu alebo možno len na nejaký kmeň. Rozhodli sa ho evakuovať do nemocnice v Káhire a naše lietadlo túto cestu zvládalo bez problémov, dostali sme ho na palubu a bol s ním aj lekár, ktorý ho neustále monitoroval. Takže sme vzlietli a leteli cez Saharskú púšť. Ľudia si často predstavujú Saharu len ako piesočnú, jednotvárnu, žltú púštnu krajinu. Ale nie je to tak. Je plná rôznych útvarov. Keď letíte, vidíte oázy, skaly, útesy, je tam toho veľa na pozeranie. V tej chvíli práve svítalo. Videli sme úsvit nad Saharou, keď sme sa približovali a bola to jedna z tých chvíľ, kedy som si nikdy nemyslel, že by som letel do Káhiry. To vtedy nebol k tomu žiaden dôvod, ale bolo to úžasné, pretože sme prelietavali ponad pyramídy. Mali sme krásny výhľad na pyramídy v Gíze, keď sme sa zatáčali na pristávaciu dráhu. Myslím, že v Káhire sú 3 dráhy a my sme dostali tú strednú. Každopádne pristáli sme, bolo pomerne ticho, pretože bolo ešte skoro ráno. Odbočili sme na pojazdovú dráhu a bolo nám povedané, že na stoisku nás bude čakať sanitka. Keď sme dorazili do oblasti biznis letectva, okolo nás bolo dosť veľa bizjetov, Falcony, Cessny a podobne. Zaparkovali sme na stoisku a pri vypínaní motorov som sa pozrel von a povedal som, prečo sú tu 2 sanitky pre jedného pacienta? Pozreli sme sa na seba a rozmýšľali, čo má toto znamenať. Jedna z nich bola očividne nadbytočná. Otvorili sme dvere, doktor veľmi nehovoril po anglicky, iba trochu po francúzsky a to bolo všetko. 2 sanitky sa priblížili a my sme sa snažili prísť na to, čo sa deje. Niekomu očividne išlo o peniaze a odpočúval telefonáty alebo niečo podobné. Môj kolega teda vyšiel von a snažil sa zistiť, ktorá sanitka je tá pravá. A samozrejme, keď položil otázku, ktorá posádka je tá pravá, všetci zdvihli ruku. A potom sa situácia trochu vyostrila. Začala sa slovná výmena medzi týmito 2 posádkami sanitiek. A o chvíľu som videl, že môj kolega je uprostred konfliktu medzi týmito posádkami. Tak som si povedal, že mu radšej pomôžem. Pacient bol zatiaľ stále v lietadle. Zišiel som po schodoch a vtedy sa už tieto 2 posádky sanitiek fyzicky bili o to, kto pacienta odvezie. Museli sme ich oddeliť a povedal som kolegovi, ty sa vráť do lietadla, zavolaj naše operačné stredisko a nech oni zavolajú na mobil sanitky, ktorú objednali. A keď začujeme zvoniť telefón, budeme vedieť, ktorí sú tí správni. Asi o 10 minút neskôr zazvonil jeden telefón a posádka ho zdvihla. Takže sme vedeli, kto je ten určený tím. Zbavili sme sa druhej sanitky a mohli sme pacienta preniesť z lietadla. Všetko prebiehalo hladko,
Až do momentu, keď sme sa chystali odletieť. Natankovali sme a čakali na doktora, kým sa vráti z nemocnice, kde odovzdal pacienta na urgentný príjem, aby odletel s nami naspäť do N'Djameny. Keď sme dostali palivo a boli pripravení na odlet, prišiel dispečer a dal nám faktúru, ktorú bolo treba zaplatiť v hotovosti. To bolo trochu nezvyčajné. Sadol som si k jednému zo stolov vzadu a kontroloval som si účet. Bola tam položka za použitie VIP salónika, jedlo, nápoje. Ale my sme boli len na otočku. Áno, ale doktor použil VIP salónik, povedal dispečer. Nie, nepoužil, išiel rovno do nemocnice. A teraz je tu s nami. Nie, on VIP salónik použil. Prešiel cez neho. To teda platiť nebudeme. A čo jedlo? Pozreli sme sa na seba. My sme si totiž nič neobjednali. A nápoje? Nie. Priniesli sme si vlastné. Musíte zaplatiť, inak nemôžete odletieť, povedal nám dispečer. V tom momente som mal toho dosť. Povedal som, dobre, žiadny problém. Vypneme APU, vypneme lietadlo a prespíme tu, kým neprinesiete opravenú faktúru. Ten chlap očividne nikdy nemal dočinenia s niekým ako som ja. Ale skúšal to na mňa a ja som z Yorkshire a niektoré veci si nenechám. Takže zmizol. My sme zatvorili lietadlo a tvárili sme sa, že sa v ňom chystáme spať. Asi po 10 až 20 minútach sa ozvalo ťuk, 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 klopanie na trub lietadla. Otvorili sme dvere a dostali sme opravenú faktúru len za palivo a handling. Našťastie sme mali hotovosť, zaplatili sme a bolo vybavené. Takéto triky na vás skúšajú v Afrike. Ďalší dobrý trik je pri tankovaní. Príde veľká cisterna s menšou prívesnou cisternou a niekedy to robia tak, že napoja lietadlo na cisternu a tú malú cisternu tiež. A potom palivo len prečerpávajú medzi dvoma cisternami, ale vy zaň zaplatíte. Takže jeden trik je postaviť sa na hadicu medzi cisternami a cítiť, či tam prúdi palivo alebo ide do lietadla. A ďalší trik je, že sa vás opýtajú, koľko paliva chcete, ale lepšie je povedať čerpajte a ja vám poviem, kedy prestať. Pretože nie je zaručené, že urobia to, čo im povieš. A toto sa stalo. Nie mne, ale jednému môjmu kolegovi, ktorý lietal s Hawkerom v Afrike. Bolo to pre inú spoločnosť, ale odišiel z lietadla, keď išiel podať na terminál letový plán, pretože v biznisovej leteckej doprave to často musíš urobiť sám, zatiaľ čo v komerčných aerolíniách sa o to starajú iní. Letový plán je tvoja zodpovednosť. Takže on odovzdal letový plán a odišiel, pričom nechal pracovníka natankovať lietadlo. Keď sa vrátil, jedno krídlo bolo nižšie ako druhé, pretože natankovali zle. Správny postup bol najskôr do polovice naplniť jednu nádrž, potom prejsť na druhú a úplne ju naplniť a až potom sa vrátiť k prvej nádrži a dokončiť tankovanie. Takto sa predchádza namáhaniu trupu. Lenže tento chlapík jednoducho naplnil jednu nádrž úplne doplna. A to spôsobilo množstvo problémov, pretože údržba musela prísť až z Paríža a všetko skontrolovať. Takže v Afrike nie je vždy všetko také, ako sa na prvý pohľad zdá. Myslím, že to je jedna z hlavných vecí, ktoré si z toho môžeš odniesť. To, čo očakávaš, sa nemusí vždy stať. Takže kontroluj a znova kontroluj. Je to zložitejšie a pravdepodobne ti lietanie v Afrike spôsobí viac šedivých vlasov ako kdekoľvek inde. Ako to všetko počúvam, tak som docela rád, že žijeme v Európe, aj keď sa občas sťažujeme, aké to tu je, ale som rád, že žijeme tu, kde žijeme. Tak sa poďme vrátiť do tej Európy, konkrétne do tvojej domoviny, do UK, a my o tebe vieme, respektíve naznačil nám niekto, že si sa stretol s princom Williamom a nielen to, ale dokonca si s ním preberal aj letectvo, alebo si sa s ním bavil o letectve, a na toto netrpezlivo čakám od začiatku, lebo vôbec netuším, že čo sa schováva za touto informáciou. Tak prosím ťa, vysvetli nám, že ako to bolo vlastne s tým princom. No, príbeh je taký, že vzhľadom na moje vtedajšie pôsobisko som veľa študoval letecké systémy a bolo to práve po katastrofe dvojčiek v USA, keď bola väčšina aerolíniek uzemnená a celý letecký priemysel sa nachádzal v recesii. Nemohol som nájsť prácu ako pilot a tak som sa rozhodol učiť, prednášať o letectve, čo som robil asi 3 roky, kým sa letectvo opäť postavilo na nohy a pohlo sa dopredu. Môj predmet sa volal AGK,
čo znamená Aircraft General Knowledge, všeobecné znalosti o lietadlách, ale v podstate išlo o elektrické systémy, pneumatické systémy, palivové systémy, systémy pretlakovania a tak ďalej. Jedného popoludnia som bol doma, keď zazvonil telefón. Zdvihol som ho a na druhej strane sa ozvalo: tu je komorník jeho kráľovskej výsosti princa Williama. Prišli by ste princovi prednášať? A bol to jeden z tých momentov. Keď si pomyslíš, dobre, jasné. Kto si zo mňa robí srandu? Toto má byť vtip však? Nie, je to skutočné, odpovedal komorník. Tak som odpovedal: dobre, ale potrebujem viac informácií. Vysvetlili mi, že princ odchádza z armády a chystá sa lietať pre leteckú záchrannú službu, o čom som už počul v správach, takže to nebolo až také prekvapujúce. Ale keďže odchádzal z armády, musel prejsť presne tým istým procesom ako ja. Absolvovať všetky civilné skúšky a celý kurz. Spýtali sa: prišli by ste na pol dňa do Kensingtonského paláca a učili princa Williama? Odpovedal som: no, áno, dobre. A ako konverzácia pokračovala, začalo to znieť čoraz skutočnejšie. Tak som si povedal: dobre, to je v poriadku, idem do toho. A potom samozrejme zložím telefón a premýšľam: preboha, bolo to skutočné? Čo budem robiť? Ale potom som si povedal: v podstate urobíš to, čo vždy robíš, ale bude to 1 na 1. Alebo možno 1 na 3. Možno bude mať pri sebe ochránku. Všetky tieto myšlienky mi prebehli hlavou, pretože to bol človek, ktorého poznal celý svet. Britská kráľovská rodina je známa všade. V skutočnosti sa ma v Afrike, niekedy aj v malých dedinkách, ľudia pýtali 3 otázky. Poznáš kráľovnu? Manchester United, to nechám na teba, prečo práve to? Poznáš Margaret Thatcherovu? Tieto mená sa dostali do celého sveta, dokonca aj do rozhovorov a klebiet v malých dedinkách v Afrike. Ale vrátim sa k príbehu. Dostal som termín a mal som ráno ísť učiť do Kensingtonského paláca. Pomyslel som si: dobre, vezmem si notebook. Asi by bolo dobré vziať aj projektor, aby som mohol premietať, pretože nechcem, aby sa všetci pozerali na malú obrazovku. Takže notebook, projektor, a musel som si so sebou vziať pas. Zistil som, kam presne mám ísť. Večer predtým som cestoval vlakom do Londýna, potom metrom do South Kensingtonu. Vystúpil som z metra a zvyšok cesty prešiel pešo. Prišiel som k malej strážnici. A bolo to až neformálne na to, že ide o kráľovskú rezidenciu. Palác. Je to v podstate stredoveký palác. Kensingtonský palác pochádza zo 16. storočia, je veľmi starý. Pristúpil som k strážnikovi. Spýtal sa ma, či mi môže nejako pomôcť. Odpovedal som: no, áno, myslím, ale že mi asi nebudete veriť, ale som tu, aby som prednášal princovi Williamovi o letectve. Opýtal sa na moje meno, ktoré som mu povedal, a on na to chcel odo mňa pas. Dal som mu pas a dozvedel sa, že o chvíľu niekto po mňa príde. Takto jednoduché to bolo. O chvíľu sa objavila dáma, ktorá ma vyzvala, aby som ju nasledoval. Viedla ma cez nádvorie, všade staré čierne tehly, plynové lampy, všetko veľmi historické. Vošli sme do inej budovy, prešli dlhou chodbou až na jej koniec, kde bola miestnosť. Povedala: počkajte tu, prosím. Opýtal som sa, či je toto učebňa, kde budeme. Áno, odpovedala. Tak som si začal pripravovať techniku, nastavil som projektor, premietal som na stenu a zrazu sa otvorili dvere. Vstúpil komorník a hneď za ním princ William. A ja si v duchu hovorím: je toto skutočné? Nezobudím sa o chvíľu? Predstavil som sa a on povedal: dobre, som tu, počúvam, budem si robiť poznámky, môžete začať prednášať. Odprednášal som rannú časť a spýtal som sa: je niečo, čo by ste chceli, aby som ešte vysvetlil? Princ odpovedal: nie, je to v poriadku. Potom odišiel na obed. Dostal som rovnaký obed a prišiel za mnou komorník, s ktorým som telefonoval. Opýtal sa, či je nejaká možnosť, že by sme mohli pokračovať aj po obede. Áno, samozrejme, bez problémov. Odpovedal som. Pokryli sme viac tém, pretože systémy lietadiel sú veľmi rozsiahla oblasť. O 17:30 prišiel komorník znova a spýtal sa, či by som mohol prísť aj na druhý deň. A ja na to: áno, samozrejme, žiadny problém. Tak sme
sme to zopakovali na druhý deň. A keď sa ma ľudia pýtajú na najväčší moment mojej kariéry, toto je určite jeden z vrcholov. Nemyslím si, že sa to ešte niekedy zopakuje. Bolo to niečo veľmi nezvyčajné, ale zároveň veľmi príjemné. Jednoducho som sedel v miestnosti, nie veľmi odlišnej od tejto, a rozprával sa o lietadlách s budúcim kráľom. Boli to úžasné dni. Naozaj som si to užil. A mimochodom, princ bol na skúškach úspešný. Takže to je na tomto najlepšie. Takže nakoniec to boli 2 dni, alebo ich bolo viac? Trvalo to 2 dní, áno. Malo to byť len pol dňa, ale nakoniec to boli 2 dní, takže to bolo veľmi príjemné. Je to úžasné. Dokonca som mal možnosť servírovať čaj. V priebehu prestávky prišiel malý vozík s kvalitnou porcelánovou súpravou a sušienkami na papierových obrúskoch. A viete, ja som podával čaj. Bola to naozaj úžasná skúsenosť. Myslím, že to bolo skvelé, ale mám ešte krátke doplnenie. Princ William lietal na helikoptérach a okrem tlaku v kabíne sú systémy vlastne rovnaké ako v lietadle, len s malými jemnými rozdielmi v hydraulike a v spôsobe, akým sa hydraulicky mení náklon rotora a chvostového rotora. A snažil som sa tento princíp vysvetliť jednoduchou angličtinou. Povedal som, že by bolo dobre mať nejaký model, pretože keď som prednášal, zvykli sme mať model, na ktorý sa dalo ukázať, aby si to ľudia vedeli predstaviť, pretože niektorí ľudia sa učia vizuálne a pomáha to. Povedal som, že by som potreboval model helikoptéry, aj hračkárskou helikoptérou by sa to vyriešilo. Proste niečo také, no. A princ William vstal, otvoril dvere. Niečo povedal služobníkovi za dverami. A asi o 10 minút sa objavili 3 hračkárske helikoptéry. A ja som si myslel, že sú to helikoptéry princa Georgea. Nemohli ich predsa stihnúť kúpiť za ten čas. A tak tu som, ukazujem na hračkársku helikoptéru a hovorím, vidíte, čo to je? Toto je hydraulicky ovládané. A ukazujem na princovú helikoptéru. Takže to bol naozaj pekný záver dňa. Takže myslím si, že toto bolo veľmi výživné a dosť ma to aj prekvapilo. Nečakal som, že to bude úplne až takto dobre. Zaujímavé, poučné, aj sme sa, myslím, zasmiali. Robin, veľmi ti ďakujeme, že si našiel čas na nás a pripojil sa k nám. Áno, Robin, ďakujeme veľmi pekne a naozaj si vážime, že si sa k nám pridal. Bolo to super a vy, naši poslucháči, nezabudnite nás zdieľať a sledovať na všetkých sociálnych sieťach. Presne tak. Komentujte, ak sa vám epizóda páčila, dajte nám vedieť, čo by ste chceli prípadne ešte vedieť aj z iných epizód, lebo my sme s našimi hostiami stále v kontakte, čiže ak máte nejaké otázky, kľudne nám napíšte, my sa ich môžeme opýtať a potom buď to spravíme nejaké videjko, nejaký reels, alebo len spravíme proste nejakú storku, kde zodpovieme vaše otázky prípadne. Takže Robin, ešte raz ďakujeme. Thank you, it's been my pleasure, ďakujem. Ešte raz veľká vďaka. Ahojte.